Zdravím vás priatelia a vítam vás späť pri sledovaní ďalšieho dielu z mojej futbalovej série kariéry trénera cestujúceho po Európe, ale zatiaľ teda aktuálne v týme FC Middlesbrough. Nachádzame sa aktuálne v Premier League, keďže v minulej sezóne sme vďaka skvelým výkonom postúpili priamo a dostali sme sa teda do najvyššej anglickej súťaže a zatiaľ sa nám fantasticky darí, ako môžete vidieť aj naozaj v správach sme Fabrizio Romano a tak ďalej. Dubravka po príchode k nám ukazuje, že je to naozaj top brankár a na začiatku sezóny je v podstate s 5 čistými kontami absolútnym favoritom. To znamená, že aj obrana naša fantasticky funguje a vzadu s ním je to úplná paráda. Čo sa týka tabuľky, na to sa môžeme ísť rovno pozrieť. Aktuálne sa nachádzame na 6. pozícii so 16 bodmi, 4 body pred Manchesterom United a teda bod aktuálne dokonca až za 3. miestom, takže fantasticky zo začiatku, ale mali sme naozaj veľmi priaznivý žreb. Podotýkam, minule som to spomínal, pre tých, čo nevideli predchádzajúce video, mám najťažšiu úroveň nastavenú, to znamená tú ultimátnu ťažšia už nejde. No a budeme to hrať teda takýmto spôsobom. Slidery mám komunitné, ktoré som si našiel na internete, používam ich už roky od tej istej skupiny, takže s tými som veľmi spokojný a myslím si, že aj vďaka tomu podávame naozaj dobré výkony. Samozrejme nie všetky zápasy sme vyhrali, vidíme tam samozrejme remízu, prehry 2, je to pochopiteľné, ale zo začiatku sme naozaj mali ľahký žreb. Teraz nás čakajú veľmi ťažkí superi, aktuálne Liverpool, ktorý síce nemá až takú formu, tu sa na to môžeme rovno pozrieť, keďže budeme proti ním hrať. Samozrejme hráči absolútne fantastickí, ale proste tá forma, vidíte, 2 výhry, 1 remíza, 2 prehry. Je to ako na hojdačke. Majú najväčšiu posilu z minulého leta, respektíve z tohto leta, to je Nico Williams, ktorý stál 205 miliónov, neuveriteľná suma. Však samozrejme vidíme komplet celú tú zostavu, ten tým a je to proste sila. Čo sa týka kalendáru, tak tento mesiac završíme domácim zápasom proti Liverpoolu a potom pohári v Carabao Cupe budeme hrať proti Newcastlu. No a čo sa týka novembra, tak tam hráme 4 zápasy, hráme vonku proti Aston Ville, domáci zápas proti Arsenalu, ďalej zase sme vonku proti Newcastlu a doma proti Evertonu. Môžeme sa pozrieť aj na správy, čo tu máme. Morris nám tu hlási, že urobil pokrok v poslednej dobe a chcel by zvýšiť peniažky. OK, respektíve predĺžiť zmluvu, je super, že tento hráč s nami predĺžiť zmluvu chce. No a v podstate sa môžeme ísť rovno vrhnúť na ten prvý zápas. Takto bude vyzerať aktuálne naša zostava. Strelec bude vpredu s Nipanom, Elmala, De La Vega s krajov. Naozaj títo chalani ma veľmi zaujali. Morris dostane teda šancu v strede zálohy, aby predviedol, že urobil tie pokroky. Som na to veľmi zvedavý, ale samozrejme je to fantastický hráč, takže môžeme si to aj takýmto spôsobom overiť. No a vzadu klasika, tak jak sme zvyknutí a s Dubravkom v bránke. Nejaké to fotenie na začiatok pri príchode, keď sme vystúpili, neviem či z lietadla alebo z autobusu, ťažko povedať, ale aktuálne asi z autobusu. No a môžeme sa rovno vrhnúť na výkop. Je to tu odštartoval zápas proti Liverpoolu. No a ja pevne verím, že podáme skvelý, kompaktný tímový výkon, ktorý nám zaistí minimálne naozaj česť. A však akože nie tak dávno sme nad nimi vyhrali 1-0 práve v Carabao Cupe, ale osobne to považujem za taký, skúsime s De La Vegom sa pretiahnuť dopredu, ale nepodarilo sa na to nadviazať úplne, no nevadí. No a vyhrali sme proti ním teda v Carabao Cupe, ale ja som to už viackrát spomínal, že tie veľké tímy, ktoré hrajú aj európske súťaže, tak nehovorím, že úplne vypúšťajú tie Carabao Cup zápasy, ale tiež si myslím, že nemajú k tomu až taký prístup ako napríklad k Champions League, hej, samozrejme. Takže čo pre nás je pochopiteľne výhoda, lebo pre náš tým je akýkoľvek pohárový zápas samozrejme veľká prestíž a čím ďalej sa dostaneme a proti akým tímom vyhráme, tak o to viacej je to pochopiteľne zaujímavé aj pre sponzorov v tíme a tak ďalej. Takže celkovo futbal je biznis, hej, ja viem, že v tej hre to tuto možno tak nie je, ale dajme tomu, že sa to snažíme prispôsobovať realite. Teraz by sme mohli chvíľku podržať loptu
A tým pádom je to tak, jak to je, jednoducho. Vždycky to prináša peniaze, čím ďalej postupujete v akomkoľvek pohári, takže treba proste bojovať. A pre náš tým je to absolútna samozrejmosť bojovať o každý jeden bod a o každú jednu pozíciu. No a teraz nás trošičku zovreli, ale sami sa vystavili do offsideu, takže to je pre nás veľká výhoda. Skúsime to preniesť na opačnú stranu, ale tam nás celkom zovreli. Hrajú samozrejme fantasticky, veď predsa sú Liverpoolom, ale teraz Robertson trochu prepadol a Nipan môže ísť dopredu, ale zasekne si to naspäť a toto bolo pochabé od De La Vegu, pochabé. Skúste zatlačiť teraz. OK, tak to bol riadne zvalcovaný na zem náš hráč a vyzerá, že je zranený. To nie je dobré, to vôbec nie je dobré. Kto to je? Dúfam, že to nie je nikto z našich nových posíl. Vyzerá, že sa pozviechal, ale budeme potrebovať prerušenie hry. No a toto bolo samozrejme veľmi zlé. No vyzerá, že není nikto, nevidím nad nikým ten krížik, takže by to mohlo byť v pohode. A je tu, je na Morrisovi krížik. Páne Bože, akurát keď som ho chcel otestovať, že či je fakt v takej forme, jak hovorí, že sa zlepšil a chce peniaze. Teraz pozor, Dubravka nemusel zasahovať. Izák sa mýlil. Aj tu je vidieť tá ich nepohoda psychická, prečo v tej forme takej hrajú. Takže tak, poďme striedať. Tak vynútené striedanie v 27. minúte proti FC Liverpool. Zranil sa nám Morris a ide do hry Abdullahu. Ja samozrejme dúfam, že keď som ho stiahol v takomto čase, tak by mohlo to zranenie byť čo najmenšie. Niekedy sa zvykne vytratiť ešte počas zápasu, ale väčšinou, keď ja som bol tak zvyknutý, že keď sa nevytratilo do nejakých 5 až 10 herných minút, tak som pre istotu striedal. Nech to zranenie nie je zbytočne príliš veľké. Tento nákop bol veľmi, veľmi dlhý. Zamyslené pohľady, rozmýšľam, že čo ďalej, keby sa Morris zranil, a záležalo by aj veľmi od toho, aké závažné by to zranenie bolo. Ale to budeme riešiť po zápase, teraz sa venujeme futbalu. De La Vega. Mohli by ste si mu tam zabiehať chalani, lebo vysoký pressing na nás majú. Aj keď teda si myslím, že je to skôr našim krčom, ale samozrejme Liverpool nemôžeme podceňovať, je to fantastický tím, aj keď sme proti ním v Carabao Cupe vyhrali. Ale to neznamená, že nám to darujú dvakrát. Teraz bacha na Izáka. A teraz pozor. Dubravka. Páne Bože, Dubravka, to je stroj. To je stroj. Strelec teraz si skúsi zabehnúť. Pozor na Fandika. Zasekni si to a vráť späť. Ale tuto... A nie, máme loptu výborne, takže Lerma, Ježiš, ja sa ospravedlňujem, Lerma. Teraz bacha na offside a prišli sme o loptu. Skúsime zatlačiť pred koncom polčasu, že čo to spraví, ale bacha na tohto zabiehajúceho hráča. To je Mohamed Salah a náš Abdullahu ma absolútne nestíha. Tak toto bude pravdepodobne gól a Dubravka s fantastickým zákrokom proti Izákovi. Tak to je neuveriteľné, čo ukazuje náš brankár. Teraz dobrá lopta na De La Vegu a skúsi dobehu strelcovi. Ten má priestor, ale není to úplne podľa predstav. Naspäť na De La Vegu, ten bude musieť späť. Možno sme to už prekombinovali, ale El Mala, škoda. Ten je technicky výborne zdatný, ale touto nevydarenou akciou končíme v prvom polčase a vidíme sa v tom druhom. Chalani sú pomerne dosť unavení, ale teda povedali, že ešte to zvládnu, že naozaj chcú si pomerať sily.
opäť raz, takže veľmi sa teším, že majú naozaj odhodlanie, ale teraz veľký pozor na Frimponga, na Wirtza, tento vie, ale vynikajúco Lerma a Abdullahu to nespravil vôbec dobre, ale teraz fantázia od Baha. De la Vega skúsi to potiahnuť, a odcentruje na opačnú stranu na Elmalu. Ale ten si to žiaľ nedobre spracoval. Frimpong bol výborne postavený. Hráme pomerne dobre, teraz taký hluchší úsek, ale akože vyzerá to, že majú viacej z hry. Hej, že viacej držia loptu, že sú viac na lopte, proste prihrávajú si a tak ďalej, ale nás to stojí samozrejme veľa síl brániť sa. Ale nebudeme sa brániť celý zápas, pochopiteľne. A toto boli jasličky Alexandrovi, no tak toto bolo veľmi nepríjemné a toto je inkasovaný gól. Ach ja som to vedel. Ešte raz to máme tu a toto je inkasovaný gól. Nevidím tam od koho, priznám sa, ale však režia nám to pravdepodobne ukáže čo chvíľa. Je to škoda. Prekopol to cez dvoch hráčov, no tak toto je veľká škoda. Akurát som to hovoril, no bol to Mo Salah, jasné. V poriadku, takže my ideme do útočnej formácie a vyšťavíme ešte trochu chalanov, ktorých máme tu. A potom vyťahneme chalanov zo striedačky a tí snáď budú môcť trošičku aktívnejšie napadať, len teraz sme stratili absolútne zbytočne loptu. To nás nezdobí túto sezónu, naozaj veľmi často strácame lopty. V podstate tie Premier Leagueové týmy sú úplne inak zdatné technicky ako my a toto nie je druhý gól, OK, Martin, díky moc. Poďme striedať aj my. Striedame aj my a striedame teda útočníka a ofenzívneho záložníka. Prichádza Dele a Zene. No a uvidíme, či to niečo prinesie. Ja pevne verím, že tu nebudeme robiť nejaké školácké chyby a nebude sa nám tu odrážať lopta na úplne opačný smer, ako je zdravé a nedostaneme druhý gól. Dubravka nohou opäť raz, to je neuveriteľné, čo ten brankár predvádza. Ďalšie striedanie pre Liverpool, Kerkeš ide do hry. No a toto je neuveriteľné, čo sa tu deje naozaj. Skúste už odkopnúť tú loptu, chalani. Toto není možné, toto naozaj nie je možné. Konečne, toto bolo neuveriteľné, čo sa tu dialo. Prihrávka do behu na Elmalu a my máme také ťažké nohy, že ja tomu nerozumiem. Normálne sú nemotorní tí hráči. Nemáme vôbec energiu, budeme musieť vymeniť aj krídla, pretože hráči sú jak prilepení k tomu trávniku. Skúsme zatlačiť na nich, ale no konečne trošku. Prihrávka do behu De La Vegovi a De La Vega vidí, že sa mu tam zabieha Elmala, ale toto bol ešte aj zblokovaný center. Dele, Lerma, zase prihrávka do behu chytená. No, nehráme vôbec dobre a ideme striedať zas. Vystriedali sme aj krídla, Alexander Isak zjavne ide dole tiež. Videli sme len ramená toho, kto ide hore, Ugo Ekitike, alebo Ekitike. No, potrebujeme od vás, to nemyslíte vážne, že ešte aj Malanda je zranený? Dubravka chytá, fantasticky vybehol proti tomu hráčovi. To je neuveriteľné, čo naozaj Martin predvádza a toto bolo absolútne hrôzostrašné, čo predviedli naši obrancovia. Fantastická práca, fantastická, neviem kto to bol, ale toto bolo nutné.
Skúsime to preniesť na opačnú stranu, ale zase raz opäť hráči Liverpoolu na svojom mieste. Skúsime tam zájsť viacerí, poďme hovorím. No, prevláda frustrácia, ja sa ospravedlňujem aj za to, že som taký negativista, ale toto je proste nemožné. Sú všade prítomní, všade. Neuveriteľne nás zatlačajú, aby sme nemohli si dovoliť ani len výjsť z vlastnej polovice, tak to je naozaj veľmi zlé. Martin kasuje druhýkrát. Je to tak, Nico Williams, posiela letná, rozhoduje o víťazstve Liverpool 2-0. Celý tento zápas bol hrôzostrašný. Mali sme kúsok z tej hry, ale veľmi, veľmi zlé. Zlyhala defenzíva, vôbec sme nenapádali, mali sme náročné, také ťažké úseky, nohy sme mali ťažké, nevedeli sme sa rozhýbať, nemali sme rýchlosť, nemali sme tú energiu, ktorú by sme potrebovali na takýto zápas. A tým pádom prehrávame. Pravdepodobne už len rozohráme a môžeme odkopnúť loptu. A je to tak. Je tu koniec zápasu. A je to teda domáca prehra proti Liverpoolu. Arne Slot môže byť tentokrát spokojnejší. My síce sme prešli cez Carabao Cup, cez nich, ale v ďalšom kole nás čaká Newcastle, takže tak. A tento zápas nás bude veľmi možno mrzieť, lebo mali sme hrať oveľa lepšie. Tu máme správu od fyzioterapeuta nášho, je to teda pomniaždený lakeť, takže našťastie len 5 dní. Aiden Morris. Akože osobne som veľmi rád, samozrejme, lebo v tej defenzívnej zálohe, síce ich veľmi často nestriedam, ale nemáme tam tých hráčov veľa, takže bol by som nerád, keby sa nám niekto dlhodobo zranil. A Morris v minulej sezóne podával výborné výkony, takže určite s ním budem chcieť predĺžiť zmluvu a som teda rád, že nie je dlhodobo zranený. No a ako môžete vidieť, tak ideme do 8-finálového zápasu v Carabao Cupe a bude to proti Newcastle United. V správach sa vyskytli informácie, že Norsko ma oslovilo s požiadavkou trénovať ich národný tím. Bola to pravda, ale ja som ako vždy doteraz odmietol tomuto sa venovať, naozaj teraz nechcem, chcem si budovať meno ako tréner, ktorý pôjde tou Európou a na reprezentáciu mám naozaj ešte čas. Môžeme sa pozrieť, aké tu máme správy. Sú tu nejaké dve SMS-ky od hráčov. Nipan, áno, a je to trošku inak samozrejme, lebo ty hrávaš na inej pozícii, ale fajn. A Tommy Conway chce hrať. No, možno to skúsime, že pôjdeš aspoň na striedačku a uvidíme. Takto vyzerá predpokladaná zostava nášho supera. Samozrejme, odkedy odišiel Izák, tak ten tým sa nepredpokladalo, že bude útočiť na vysoké pozície, ale aktuálne je veľmi vysoko. Nemčine sú dokonca prví v Premier League, takže minulý rok sme hrali proti ním v finále FA Cupu, kde sme sa dostali cez extrémne šťastný žreb a naozaj v podstate sme mali celú cestu až do finále supera z Championship, takže to bolo pre nás veľké šťastie. No ale nakoniec vo finále sme samozrejme prehrali, aj keď nie vysokým rozdielom. No a takto bude vyzerať naša zostava. V útoku bude Zenemek, Whittaker a Dele Bashiru. Trojlistok je z minulej sezóny, ktorý fantasticky fungoval a zvyšok teda týmu je viac menej okrem stoperov zmenený. V bránke takisto Dieng, náš minuloročný top brankár, naša jednotka, ktorá nás priviedla do Premier League a do finále FA Cupu, takže určite bude chytať aj teraz. No a bez ďalšieho zdržiavania poďme na to rovno vletieť. Opäť sa chalani ukazujú fotografom a tak ďalej. Možno nejaké tie podpisy pred zápasom, aj keď skôr to asi po zápase. No a viac menej nás čaká už iba výkop. Newcastle je v tomto zápase vedený ako domáci a tým pádom mali výkop oni.
počasie vidíte, prší, vôbec nie je priaznivé, ale ja verím, že podáme aj napriek tomuto počasiu výborný výkon. Nezabúdajme hneď zo začiatku na defenzívu, skvelý blok od Lermu. Teraz Dele bude musieť ale vypomáhať defenzíve, pretože to nie je jediná jeho pozícia. A toto mohlo byť veľmi nebezpečné a aj bude. A je to gól. Hneď na úvod zápasu dostávame gól. Tak toto bola obrovská diera v obrane, obrovská diera a teda aj keby nepadol gól, tak sme skosili takým spôsobom Bruna Guimareša, že dúfam, že som mu nezlomil nohu. Fajn. Tak hneď od úvodu prehrávame 1-0, to vôbec nie je fajn, vôbec to nie je super, ale ja verím, že máme ešte dostatok času na to, aby sme s tým zápasom niečo urobili, ale musíme sa vedieť dostať z našej polovice ihriska. Teda zase teraz ten tesný šmik, ale aj tie druhé lopty, no fajn, konečne, poďme dopredu chalani. Whittaker skúsi odcentrovať na McGreeho, ale ten nie je ešte dobre postavený. Dele vysoký a Lerma zase veľmi dobrý vo výskoku. Skúsime dať do behu a odcentrovať na opačnú stranu, ale toto vôbec nebolo presné a podľa predstav. Ale OK, sme na ich polovici, sme útoční, musíme to takýmto spôsobom robiť. Ideme z diaľky vystreliť, ale to bolo zblokované. A teraz s Delem, ale to sme zase prestrelili. Kvitujem aspoň energiu a útok, že sme sa nenechali hneď zaskočiť. Samozrejme, nič príjemné dostať v úvodných 5 minútach gól. Takže to vôbec nie je fajn, ale verím, že s tým zápasom môžeme naozaj niečo robiť a teraz to aj ukazujeme. A toto bola veľká škoda, že neprešla tá prihrávka. Teraz sa ale budeme musieť brániť. Elanga to potiahol dostatočne dosť dopredu a zase Livramento aktuálne späť na Elangu a teraz zblokovaný pokus, ale toto bolo odsútenie nášho hráča v našom pokutovom území. Dubravka, vlastne Dojk, vlastne Dieng inkasuje druhý gól. Anthony Elanga nás potrestal, nerozumiem tomu, čo sa teraz udialo, toto bolo absolútne hrozostrašné. Ani to nechcem vidieť. Čo to bolo? Tomu nerozumiem naozaj, čo toto bolo. Konečne, keď sme sa dostali do nejakého útoku a vyvinuli si aký taký tlak, tak sa nám toto stane veľmi zle. Teraz McGree tu vymýša kľúčky, lebo sa mu nikto nechce ponúknuť. Dojk. Samozrejme sa to nepodarí. Skúsme z diaľky vystreliť, ale toto bol zase náš klasický pozdrav brankárovi. Teraz výborné zachytenie a skúsime s Delem z diaľky. Zase len pozdrav. Možno dorážka. Whittaker. Fantastický. Whittaker fantastický. Našiel tam ten priestor, pretlačil sa cez obrancu a znižujeme na 1-2. Tuto to uvidíme ešte raz. Odrazená lopta, obranca zaváhal, Whittaker sa fantasticky pretlačil. Perfektná dorážka. No razom je to trošku veselšie. Zaujímavá prestrelka hneď v úvode zápasu. Po 30 minútach teda 2-1 pre Newcastle. A uvidíme, čo sa nám podarí ešte s tým zápasom urobiť. Pretože ja už som bol dosť v depresii. Ale teraz výborná prihrávka na Whittakera a ten sa nedostal k tej finálnej strele, tomu zakončeniu, čo je veľká škoda, ale teraz obrovský tlak. Cez Whittakera sa neprepasírujeme dopredu. Škoda. Škoda.
Bacha teraz na toho hráča. Uvoľnili sme mu tam priestor. Nesmieme nechávať také obrovské diery v tej obrane. Keď dostane jeden hráč loptu, nesmieme ísť 4 proti nemu. Dieng. Tak toto bolo natesno. Dúfam, že ho prehlavičkujeme a so šťastím, ale dostali sme tú loptu mimo nášho pokutového územia. Teraz potrebujeme, aby ste chalani všetci pomáhali v obrane, lebo keď dostaneme ďalší gól, tak to nás už naozaj položí. A toto bolo veľmi tesné, veľmi tesné. McGree skúsi v dobehu na Doiga a ten odcentruje dopredu, ale do offsideu pravdepodobne. Náš hráč sa asi k zakončeniu nedostal. Ja dúfam, že tam není ďalší zranený. Teraz petičkou sme chceli vysunúť Whittakera, ale nepodarilo sa to. Škoda. 1 minúta sa nadstavuje. A dostanú ešte príležitosť hrať. Tak toto je ale nepríjemné. V každom prípade teraz už je koniec. OK, veľmi náročný prvý polčas. Štatisticky sme na tom lepšie. Vedieme 5-4 na strely, ale držanie lopty je teda 60-40 pre Newcastle, no a nehovoriac o gólovom stave 2-1 pre nich. Nebudem to ešte úplne vysúvať, ale určite nebudem hrať ani zaťažený, ale toto... Skúsime do behu Delemu. Dele si to spracuje a skúsi aj vystreliť, ale je nemotorný, je ťažký a on není ten technický futbalista, na to je skôr ten sverný pán. A škoda toho, lebo naozaj to bola sľubná príležitosť. Teraz sa ale musíme brániť. McGree skúsi na opačnú stranu na Whittakera a ten skúsi odhlavičkovať, ale to bol márny pokus viac menej. Len sa brankár predviedol v dobrom svetle. Teraz sa nám zase nepodarilo dobre odohrať s tým Delem loptu. Je nervózny veľmi, nedarí sa mu až tak dobre, jak očakával aj on, aj my, a tým pádom je z toho nervózny. No a tie výsledky hovoria v jeho neprospech proste. Samozrejme, je ešte len začiatok sezóny, ale čím ďalej, tým viac mám pocit, že nezapadol úplne do nášho konceptu. A je to veľká škoda, lebo je to fantastický hráč. Toto bolo iba výborný skills, výborný. No a keď už som o tom hovoril, tak Dele ide dole a ide hore sverný pán. No a uvidíme, čo predvedie on v tomto zápase. Roh nebude nakrátko. A toto bolo neuveriteľné prenesenie na opačnú stranu bránky a gól na 3-1 pre Newcastle. Tu sa na to môžeme pozrieť ešte raz. Fantastické predĺženie a bránkár nemal absolútne žiadnu šancu. Dvaja obrancovia, Doig neviem kam utekal a Jones sa ani len nesnažil. Obrana absolútne zlyháva v tomto zápase a my musíme ísť teda do plných útočiť. A skúsime to teda takýmto spôsobom. Alexander Bach. A možno... Tak, toto bolo veľmi veľké šťastie, ktoré mali v Newcastle, pretože tá lopta prepadla cez všetkých hráčov, ktorí tam boli. Brankár sa jej ledva dotkol. A nakoniec to teda vytlačil von, tak to je paráda. Tak to máme riadnu smolu v tomto zápase, aj musím povedať. A teraz samozrejme sme sa snažili presovať, ale nie vždy je to na užitok. A toto našťastie nebol štvrtý gól a ešte nám žije ako taká šanca. Ale samozrejme ten tlak, ktorý vyvíja Newcastle aktuálne, je enormný a my máme takú smolu, že gólovú príležitosť absolútne... A toto zase čo? Toto zase čo?
My ho odsotíme a aj tak nás odsotí späť. To už ale snad nemyslí vážne tá hra naozaj, lebo toto proste... Musí to byť aj trošku fair, halo. Keď už sa konečne dostaneme k tej lopte, tak ten náš hráč proste sa zamotá. A on jednoducho neprihrá. To ale proste... No konečne sme sa dostali zase k lopte trošku. Joj. A proste toto nie je vôbec to, jak si predstavujem, aby sme hrali. Absolútna tragédia. Tragédia proste. No, osobne považujem tento zápas asi za prehratý, pretože jednoducho však vidíme ten rozdiel v skóre a vidíme to, že oni klasicky proste zdržujú. Aj keď je to super top tým Premier Leagueový, tak aj tak proste zdržujú. Abdullahu na Whitakera. Whitaker to trošku musel zbrzdiť. Naspäť na Abdullahua. A skúsime aspoň vystreliť, ale strieľame mimo. Skúsime ešte jednu dať z diaľky. A je tam gól. Zene v 92. minúte, respektíve 91. minúte znižuje na 2-3, no tak poďme to ešte skúsiť. Ja už som hovoril, že ten zápas je prehratý, ale toto je absolútna tragédia, že naozaj minútu pred koncom znížime, no skúsme ešte vyvinúť teda ten tlak, že či náhodou sa nedostaneme k lopte nejakým zázrakom, ale to je absolútne nemožné. Ako vidíte, a aj keď sa k lopte dostaneme, tak už bude hotovo. Možno ešte schytáme aj štvrtý gól. Nestalo sa tak, prehrávame ďalší zápas v rade. Tá ultimátna úroveň je veľmi krutá, ale podľa mňa takto by to asi vyzeralo aj v realite. A proste sa s tým budem musieť naučiť hrať. Ešte nie je koniec zápasu, ok, predlžuje sa teda kvalitným spôsobom a hovorím, keby my sme sa mali dostať k lopte, tak už sa nedostaneme. Ok, prehra v Carabao Cupe, žiaľ, cesta pre nás končí, ideme smutní domov a budeme sa z toho musieť pozviechať naozaj. Teraz veľa zápasov sme prehrali v rade a to nie je dobré pre našu psychiku. Môžeme sa mrknúť aj na postupujúce týmy do štvrťfinále, takže je to Arsenal, Fulham tesne na penalty nad Coventry, AFC Wimbledon nad Oxfordom, fajn, United cez Burnley prešlo, Newcastle United prešli teda cez nás, Chelsea cez Brighton a Crystal Palace s Bournemouthom a ešte tu máme Tottenham cez Cardiff. Žiaľ, je jak je a musíme dať hlavy hore a musíme ísť ďalej. Hlavný fyzioterapeut nám hlási, že Aiden Morris sa môže vrátiť do tréningového procesu, čo je úplná paráda. Takže verím, že čím skôr sa dostane naspäť do zostavy. Prišli nám aj správy z juniorky, takže môžeme sa na to pozrieť a čo sa týka brankárov, tak bieda. Ale aj ten počet tých hráčov, ktorých dokáže tento scout priniesť, je biedny. No a čo sa týka obrany a defenzívy, tak môžeme skôr na to mrknúť. Potenciál tu má vysoký tento David de Mayer, takže toho podpíšeme a podpíšeme ešte aj asi Delavo alebo Delvo Žána. Ale v 17 overall 59, no tu máme toho obrancu Žána. V 17 rokoch 181 cm, myslím, že vyšší už nebude. Vyzerá byť pomerne rýchly, celkovo atribúty OK, ako v ničom nevyniká špeciálne, takže myslím si, že bude fajn hráč raz v budúcnosti. No a tu vidíme toho Davida de Mayera a ten má 14 rokov, má dva herné štýly, takže verím tomu, že raz bude veľmi silnou posilou a platným hráčom. Prišla nám správa, že Čengič sa vrátil, takže som ho rovno poslal na Slovensko a budeme tam hľadať horného útočníka, defenzívneho záložníka a pravého obrancu. Toto bude určite veľmi platné aj teda do reprezentácie, aj keď tu reprezentácia nie je, ale všeobecne si myslím, že tento typ hráčov, keď nejaký nájdeme a povoláme hore do juniorky,
tak jak budeme postupovať možno ďalej inými kariérami, respektíve v iných tímoch, tak sa možno títo Slováci, ak budú mať vysoký potenciál, aj objavia a budeme ich môcť aj prípadne kúpiť raz. Môžeme sa pozrieť na nášho ďalšieho supera, ktorý bude Aston Villa. Tento zápas vyskúšame simulovať. Fantastická forma, 4. pozícia. Spomínal som, že teraz ten kalendár je veľmi náročný proti veľmi silným tímom a Aston Villa má túto sezónu fazónu absolútne fantastickú. Takže takto vyzerá ich tím a takto vyzerá tím náš. Môžeme to ísť teda skúsiť simulovať. No a výsledok je 3-1 výhra pre Aston Villu. Dali sme v 89. gól aspoň jeden. Štatisticky nás prestrelali, takže zaslúžená výhra. No a to by sme pre dnešný diel mali, priatelia. Ja si myslím, že sme odohrali veľmi náročné duely. Popravde som z toho až unavený. A dali sme aj simulovať nejaký ten zápas, tiež bol prehra, takže teraz 3 prehry v rade, z toho síce jedna Carabao Cup, ale Premier League tiež aktuálne tá forma nám klesla a nemáme ju dobrú. No a ďalší zápas bude opäť proti jednému z top tímov a to je Arsenal. Aj keď sa aktuálne nachádzajú na 10. pozícii, niet o čom diskutovať, takisto jak Liverpool nás porazil, Arsenal to môže zvládnuť tiež, sme predsa nováčikom v lige. Poďme mrknúť na tabulku. Po 10 kolách Newcastle prvý, ďalší zápas hrajú proti Coventry. Myslím si, že tam by to mohli zvládnuť. Žiaľ, my sa už nenachádzame v tej prvej šestke, dokonca Liverpool nás predskočil tým našim víťazstvom, a teda tým víťazstvom proti nám. No a my aktuálne na 8. pozícii so 16 bodmi. OK, máme delenú 6. priečku, tak dajme tomu, že sa tam nachádzame, ale ten rozdiel skóre, respektíve majú o 9 gólov viac daných, takže tam to rozhoduje jednoznačne v ich prospech. Ďalej, čo sa týka tabulky, tak Chelsea a Arsenal na 9. 10. mieste, no a dole aktuálne teda posledná trojička je Nottingham, Coventry a Sunderland. Fajn priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ak by sa vám video páčilo, budem vďačný za like, koment, za odber, za akúkoľvek interakciu. Ste naozaj skvelí, ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa zase niekedy na budúce.